Dnes uvidíte. Ahojte akvaristi, moje meno je Adam a vítam vás na mojom kanáli. Dnes si tak vravím, čo by som asi tak mohol spraviť s akváriom. A kúpil som si kokosové orechy. Nechaj to plávať. Vlastne dať na nich javský mach, ako môžete vidieť. A mám tu ešte plávajúcu ryciu, ktorú môžete vidieť. Niekde tu plávajúca rícia, čiže vlastne namontujeme to na kokosové orechy. Kokosový orech som kúpil za akvaristike, nakoľko nemal som obchod poblíž a nevedel som si to kúpiť. Treba zbyle majú kokosové orechy napríklad celé a vidie vás to tuším 2 kus. Ale kúpil som tieto. Tento som už vlastne mal v akváriu. A jeden tuším 2 euro. Takže rozmýšľal som nad keramickými tými tyčkami vlastne, tými skrýšami. Ale stojí to 12 euro, také tuším tam tých valčekov bolo asi 12 alebo tak a vravím si, kokosový orech bude určite dobrá, cenovo dostupnejšia, o mnoho dostupnejšia voľba. Čiže som si ho vlastne kombinačkami, hopa, spínacie hodiny. Čiže som si ho vlastne kombinačkami vycvakal kliešťami. Môžete vidieť. Takto, dobre, ideme teda namontovať. Mám tu po ruke čiernu niť, nakoľko silon nemám a nevedel som sa k nemu dneska dostať. Čiže bude stačiť určite, zatiaľ bude stačiť táto čierna niť. Dobre, ideme sa teda namontovať. Čiže vidíte, javský mach, je to Taxifilium barbary, klasický. Ten asi najlacnejší a najviac používaný jalský mach. Zatiaľ mám tento, ale chcem ešte kúpiť nejaké lepšie machy. Tak ak náhodou máte na predaj, tak mi prosím vás napíšte do komentára, rád by som kúpil. A spravil by som o tom kľudne aj video. Takže sme to nejak takto dáme. Dobre, môžete vidieť, že je tento orech jeden tu, kokosový, na ňom je tá rícia. A druhý, na ňom som dal ten javský mach. A tu je nejaký slimáčik. Si tam zakusáva pádne. Ďalší jalský mach som nechal tu, pretože mám tu ešte toto. Ďalší orech, ale vlastne na tento orech chcem dať jeden špecifický vzácny mach. Takže ten si ešte nechám a ešte tam asi pridám nejaký koreň alebo niečo také. Mám tu aj dačo a potreboval by som to. Vlastne ako môžete vidieť, že tu by som to potreboval takto odpíliť, tak to si potom dorobím ešte a uvidíme. Dobre, vám ďakujem, sa zhľadnete a dúfam, že teda ten tá rícia, dúfam, že bude rásť, pretože není tam až na takom najväčšom svetle, ale to je v poriadku. Ideme ešte dopustiť vodu a to je tak asi všetko. Ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa vám
video páči, tak ma podporte lajkom, odberom. A napíšte mi do komentáru, aké video by ste chceli ohľadom akvaristiky ako ďalšie. Ja vám prajem pekný večer a buďte všetci kreveťáci, akvaristi.